Ahojte, to je Lucia z Klášten týmu. Dnes by som vám rada predstavila nášho vynikajúceho kuchynského pomocníka a je ním tento kuchynský robot Klarstein Bella Orangina. U nás v Klarsteine ho nájdete vo viacerých farebných variantoch, takže určite každá gazdinka si príde na svoje a môže si to doladiť pekne ku kuchyni. Taktiež má viacero funkcií a viacero druhov príslušenstva, takže ukážeme si, čo všetko dokáže. Takže na začiatok by som možno povedala zo pár vlastností o tomto kuchynskom robote. Takže má výkon až 1200 W. Má až 6 funkcií rýchlosti, to znamená, že podľa vlastne konzistencie jednotlivých surovín si zvolíte jednotlivú rýchlosť. A veľmi jednoducho sa ovláda, je to veľmi intuitívne. Môžeme si to teda názorne aj ukázať takto na sucho. Ešte by som možno vypichla, že je tu takáto praktická miska z nerezovej ocele, ktorá má objem až 5 litrov a vymiesite v nej až 2 kg cesta, čo je veľmi praktické. Keď napríklad budete piť chlebík alebo nejaký väčší koláč, takto jednoducho ju len môžete odňať proti smeru hodinových ručičiek. Takto jednoducho vlastne dáte naspäť. Šup, pekne sa to zaklapne. A mixer sa v podstate taktiež ovláda alebo zaklapáva pomocou tejto jednoduchej páčky. Jednoducho chytíte, pustíte, je to zaklapnuté. A taktiež je to takýto praktický a plastový kryt, aby vám v podstate jednotlivé suroviny neofrkali celú kuchyňu. Takže je bezpečnosť zabezpečená a v podstate je tu aj takáto diera, kde môžete počas vlastne toho miesenia pridávať ešte jednotlivé ingrediencie podľa potreby. Dobre, ešte by som povedala, myslím, že celkom dôležitú vec. To znamená, že tieto 3 nadstavce praktické, ten, čo máme momentálne namontovaný, tak to je vlastne hnietiaci hák, ktorým si jednoducho vymiesíte klasické cesto, možno z takých tuhších ingrediencií. Potom tu máme krásnu túto metličku a vlastne taktiež na mixovanie alebo miešanie možno takých už mäkších surovín alebo napríklad na vymiesanie krému. A toto už všetky gazdinky určite poznáte. Toto je klasická metlička napríklad na šľahanie, čiže napríklad na šľahanie bielok. Dobre, poďme na to, ukážeme si práve tie bielka, ako vyšľaháme veľmi jednoducho a rýchlo. Dobre, takže ukážeme si, ako si veľmi jednoducho a rýchlo vymeníte nástavec. Momentálne tu máme tento hák na hnietenie cesta. Ten si veľmi jednoducho takto odkrútime a vymeníme si to za metličku na šľahanie bielok. Šup. Zakrútime a v podstate môžeme šľahať. Dobre, takže ubehlo nám zo pár minutiek. Ja sa pozriem, myslím, že by sme to mali mať už pekne vyšľahané. Šup, pozrieme sa na to. Áno, myslím si, že úplne super. Konzistencia drží. Krásne vyšľahané bielka. Môžete si napríklad aj domácu šľahačku takto krásne vyšľahať. Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.